Dobrý deň. V dnešnom videu si ukážeme náš nový nástroj na vytváranie reportov. Tento nástroj slúži najmä na to, aby ste exportovali svoje dáta pre ďalšie spracovanie alebo ako hotový výstup pohodlne, ľahko a pravidelne bez toho, aby ste sa tomu museli za každým venovať. Aktuálne je možné exportovať dáta o nabíjaní z vašej flotily, nabíjacej stanice alebo vášho osobného používateľského účtu. Nástroj je určený najmä tým, ktorí potrebujú informácie o nabíjaní ďalej spracovať účtovnými systémami a podobne. Je možné poľahky zvoliť, ktoré dáta potrebujete, upraviť ich do požadovaného formátu a nastaviť typ a pravidelnosť výstupu, ako sa má samotný report generovať. Tieto kroky si postupne prejdeme v nasledujúcom krátkom videu. Kliknite na reporty vľavo v menu a následne kliknite na nový report. Ako prvé vidíte nastavenie časového obdobia, pre ktoré chcete zobraziť dáta. Ten môžete upraviť rýchlou voľbou alebo nastaviť pevný dátum. Po zvolení dátumu si ideme zvoliť, z akého modulu si chcete spraviť report. Môžete si zvoliť zo správcu vozového parku, používateľa alebo nabíjacej stanice. V jednom reporte je možné si vybrať iba jeden modul. V module správca vozového parku si môžete filtrovať, či chcete dáta pre celú skupinu alebo jednotlivo pre vozidlo či vodiča. V module nabíjacej stanice si môžete filtrovať lokality, sekcie, nabíjacej stanice a konektory, ktoré chcete mať v reporte. Prípadne jednoducho označiť všetky. Taktiež môžete zvoliť automatické označenie. Toto automatické označenie vám bude vkladať do reportu všetky novovytvorené vozidlá, vodičov alebo nabíjacie stanice podľa typu modulu. To znamená, že pri vytvorení vozidla už nemusíte kontrolovať a pridávať toto vozidlo do všetkých reportov. Postačuje, ak je táto funkcia zapnutá. Ako ďalšie si vyberiete údaje, ktoré chcete, aby daný report obsahoval. Je možné si vybrať všetky údaje. Do poznámok pre vozový park je možné pridať jednoduché, ale aj pokročilejšie matematické výpočty. Túto časť si ukážeme na konci tohto videa. Ak chcete, aby sa nám zobrazil výpočet zo vzorca, je nutné zvoliť tú poznámku, v ktorej máte zapísaný výpočet v správcovi vozového parku. Po vyklikaní si môžete vybrať, či report chcete mať zoskupený alebo vypísaný jednotlivo. Pozor však na to, že niektoré údaje nemožno zoskupiť, ako napríklad začatie nabíjania a koniec nabíjania. Stĺpce zostanú prázdne, ak ich potrebujete zobraziť, je nutné zvoliť výstup ako nezoskupený. Po výbere je potrebné report aktualizovať. Nižšie sa vám zobrazí tabuľka, ktorú je možné upravovať. Ak vo vybranom dátume alebo vybranom module nemáte žiadne nabíjanie, zobrazí sa prázdna tabuľka. Tabuľku je možné upraviť podľa vlastných potrieb. Kliknete na úprava údajov. Prvé, čo môžete upraviť, sú pravidlá pre celú tabuľku, ako zmeniť oddeľovač stĺpcov, riadkov, ak použijete textový výstup a tiež si prednastaviť usporiadanie podľa jedného zo stĺpcov v tabuľke a či sa bude jednať o zostupné alebo vzostupné usporiadanie. Následne si viete upraviť poradie stĺpcov, a to tak, že chytíte stĺpec a presuniete ho. Takto si viete poradie stĺpcov zmeniť tak, aby to vyhovovalo vám. Každý stĺpec si viete ešte špeciálne upraviť. Napríklad si viete upraviť názov stĺpca. V prípade strojového spracovania dokumentu je často potrebné dosiahnuť, aby každý údaj mal rovnakú dĺžku a bol teda doplnený nejakým znakom. Či už sa jedná o automatické doplňanie predpony alebo prípony a nastavenie maximálneho počtu znakov. Dátumové stĺpce je možné upraviť na formát, aký potrebujete. Systém vám automaticky ponúka niekoľko možností. Číselné hodnoty je možné upraviť pridaním násobiteľa 10x, 100x, 1000x alebo následne naspäť zvoliť predvolené nastavenie bez násobiteľa. Úpravu je možné jednoducho aplikovať na všetky stĺpce. Táto funkcia vloží danú úpravu na všetky stĺpce, kde sa daná úprava používa. Ako posledný krok je aktualizácia údajov.
Po uložení sa vám bude v danom poradí a s úpravami, ktoré ste urobili, tabuľka zobrazovať a prípadne automaticky zasielať. Ak by ste chceli úpravy vymazať, je možnosť v úprave údajov kliknúť na obnoviť predvolané nastavenia a všetky úpravy, ktoré ste vykonali, sa vymažú. Každý report je možné uložiť bez automatického zasielania. A to tým, že vyplníte názov a stlačíte uložiť šablónu. Ak chcete, aby sa nám report zasielal na e-mail, je potrebné vyplniť mail, na ktorý sa bude report zasielať. Do tohto okna je možné vyplniť viacero mailov cez čiarku. Daný report sa bude zasielať automaticky na uvedené maily. Ďalšie okno máte názov šablóny. Do tohto polička si môžete vpísať názov, aký uvidíte v prehľade všetkých reportov. Vďaka tomuto názvu si viete rozlíšiť viacero podobných reportov. Ďalej tu máte generovanie reportu za mesiac alebo týždenne. V prípade vybrate generovanie reportu za mesiac sa vám bude automaticky report zasielať prvý deň v mesiaci. Tento report si viete vytvoriť aj v strede mesiaca a daný report sa pošle aj tak za celý mesiac. Týždenný report funguje podobne, akurát, že sa vám nebude zasielať raz do mesiaca, ale každý prvý deň v týždni za ten predchádzajúci týždeň. Každý názov zasielaného reportu je možné si pomenovať podľa vlastnej potreby. Ak kolónka názvu súboru nebude vyplnená, automatický report bude mať názov report, rok a týždeň v roku, alebo v prípade mesačného bude mať názov report, rok a mesiac, za ktorý sa report poslal. V tejto kolónke nie je možné zadávať medzery, ale namiesto toho je možné použiť čísla, pomočku, počiarkovník. V prípade potreby je k dispozícii odosielanie reportov prostredníctvom FTP a SFTP. Ak máte záujem o takéto zasielanie, je potrebné vyplniť všetky potrebné údaje, skontrolovať pripojenie a následne uložiť. Systém si priamo skontroluje, či je možné na daný file server zapisovať. Urobí to vytvorením a zmázaním súboru. Ako posledné volíme typ súboru, ktorý chceme, aby systém generoval. Môže sa jednať buď o tabuľkový formát alebo textový formát. Po vytvorení reportu je možné report buď hneď stiahnuť a stiahne sa vám súbor, ktorý ste si vytvorili, alebo si šablónu uložiť a v prípade, že máte vyplnené automatické zasielanie, sa vám bude report zasielať, v prípade, že nemáte, si šablónu uložíte a pre ďalšie pozretie si nebudete musieť vytvárať novú, ale len si aktualizovali vytvorený návrh šablóny. V prehľade reportov je možné daný report kopírovať. Stlačíte tlačidlo kopírovať a zobrazí sa vám úprava kopírovaného reportu. Rovnako je možnosť pridať alebo odstrániť jednotlivé parametre reportu a následne report aktualizovať. Ak nepotrebujete report aktualizovať, stačí sa vrátiť naspäť na prehľad a duplicitný report tam uvidíte. Rovnako je možné každý report vymazať stlačením červeného koša. Ak ste si istí vymazaním, potvrdíte vymazanie a daný report sa vám už nezobrazí. V prehľade je možné zobrazenie vytvorených reportov aj v tabuľkovom zobrazení. Toto tabuľkové zobrazenie má default zobrazenie. Stlačením stĺpce si viete pridať stĺpce, ktoré sú automaticky skryté pre lepšie zobrazenie. V tejto tabuľke si viete vyfiltrovať určité vytvorené reporty cez filter. Ďalej si viete nastaviť zobrazenia počtu riadkov na stranu. Ďalšie reporty si viete zobraziť stlačením šípok. Ako posledné je náhľad reportu. Kliknete na detail alebo v tabuľkovom zobrazení na názov reportu a zobrazí sa nám po aktualizácii nami prednastavený report. V tomto detaile je možné vykonávať úpravy, ale je potrebné dané úpravy aj uložiť. Ak si úpravy neuložíte, v reporte sa vám tie úpravy nezobrazia. Vloženie výpočtov do poznámok vozového parku. Vzorce pre výpočet je treba zapísať do poznámok skupiny vozového parku, vozidla a vodiča. Ako napríklad si vypíšeme jednoduchý výpočet. Na výpočet je možné použiť plus, mínus, krát, delené, ale aj zátvorky a ďalšie funkcie popísané v popise tohto videa. Okrem znamienok tiež môžete použiť rôzne dáta zo systému, ktoré sú tiež uvedené v popise pod videom.
Takto zapísané vzorce sa vám v report nástroji priamo vypočítajú. Do tohto nástroja sa neustále snažíme pridávať nové dáta a možnosti, preto veľmi oceníme, ak nám dáte spätnú väzbu, čo by ste radi uvítali v nastaveniach vy.